Jo, ľudia, vítam vás z tohto tu druhého dielu série bez kraftenia. No trošku som to porušil, ale nebojte, nebudem to až tak silno využívať. No, spomínal som v druhej časti, že chcel by som ísť tu do tejto tu jaskyni. Už tam vidím aj skeletona, no. Ale dopozerajte video až do konca, lebo túto vec som fakt nečakal, že získam. Ale ešte, keď pôjdem do jaskyne, vám chcem povedať, aby ste dali like, a po prípade, keď nemáte odber. Lebo mi to pomôže a proste tak. A všimol som si, že môj tutoriál docela uspel a to som bol že šokovaný, hej. Tak by som bol rád, aby uspela aj táto tu séria, hej. No, dobre. Ako prvé, musím si zohnať nejaké bloky, lebo inak nejak sa nedostanem dole, pieskom to veľmi nepôjde, takže tak. Ale ešte by som chcel povedať, že ešte by som vám chcel povedať, že toto je prvé video v tomto roku, takže vám prajem veľa zdravia a šťastia v tomto tu roku 2026. Už som v jaskyni, skoro som spadol. A tak, no, dobre. Nemám žiadny water bucket. A... What the to je čierny pie... Jaké... Dobre, to je dosť bugnuté. No, dobre. Ja to tu rozkopem, aby som mohol ísť dole. A tie diamanty... nie. A ja nemám štít. Ja ani neviem, kde je ten skeleton. No tak to sme v prdeli. OK, tam už sú diamanty. Toto je iná reč, hej? Ale idem tu nejak skočiť. Hej, poďme tu. Bang! A to je banger, kámo! Železo sa zíde vždycky. Ale kámo... Dobre. Tak, začíname poriadne. Neviem prečo, tie bloky sa mi bugujú do čierna. No. Prvý diamant v tomto svete! A je to tu. A fakt sú nejak bugnuté všetko, keď vyhádžem. No dobre to. Nechám to tak, ale... Dobre. Takže tak, no. A tu je veľa železa. Yes. Ale podľa mňa na druhú, no potom na tretiu časť tejto tu epizódy spravím... Pôjdem si hľadať normálne bývanie. Áno. Ale nebudem žiadneho pomocníka na to potrebovať. Minecraft! Ja som v zlatej... ten shit. Ale ja som v zlatej bani! Kamo, ale fakt, to je jaké dobré. Dúfam, že na tom videu je aj niečo vidno, lebo je tu veľká tma. Tak. Potom by som si mohol stiahnuť nejaký text, hej. Na ďalšiu časť si môžem stiahnuť taký texture pack. Hej, to bude dobré, výhodné. Ja tu zatiaľ ťažím tieto tu irony. Dobre, som v Minecrafte a teraz idem prehliadávať veci, aby som získal enchantované jabko, čiže je na to malá šanca a tam videl som amethyst gudu, čo je dosť krásna vec, ale sú to aj spidery, takže na tých si treba dávať pozor, ale inak dobre. Zatiaľ nevidím nikde čestku, a tu asi nebude. Ty sa mi neschováš. Neschováš sa mi. To bol len jeden? Nie, nebol. Jasné, že nie. Poďte, ockovi, poďte. No. Dobre. Joj.
Tam ja som strašne mal tej... Dobre, zrýchlim to. Jaká je toto náhoda? Toto... Ja som chcel sa... Takto Ja to nerozumiem. Ale prisahám, že ja nepodvádzam, hej? Ja nepodvádzam a toto sa mi stalo. Tak toto... toto je super. Ale teraz už to fakt idem zrýchliť. Dobre, tak Zlatá baňa sa mení na Diamantovú baňu. Ja to video nemôžem zrýchliť zase, lebo tu sú také dobré veci, ale máme tu protivníka, ktorý keď na mňa hodí potion, tak som tu. Dobre, toto nevadí až tak. No a toto už vadí. Brutálne. Ty kráso. Nie. Ale... GG's. Ja tu skrypnem. Nemyslíš vážne. Ja tu zdechnem. Moja torč. No. Mám 5 minút na to, aby som získal svoje veci. Skeleton, ten mi nevadí. Musím to získať. Malé umretí nevadí, ale veľké... tu je veľa skeletonov. To čo spadlo do lávy, hlavne nech nie diamanty. Hej, tu som bol. Teraz kde? Ametist guľa, tu. Potom... kde to? Tu je lava jazero, ne? Nie. Tu je dačo iné. Ja som tu ani nebol. Nikdy. Dobre. Tu je ďalší mineshaft. Tam vidím dačo. Hej, tuto. Tu je to? Jo, som tu. A moje veci nezmizli a hlavne, že diamanty nespadli. Dobre. Všetko je dúfam, že tam je krumpač, inak som punkt. Ale 16 diamantov! To je W. Mám pár HPčov. A to nemyslí. Mne sa spálil krumpač. Ó, ne. Mám jedlo, mám diamanty, to je tá najlepšia vec, ale krumpač nemám. Ale mám železo a mám kameň. Joj, ja som sa zľakol, že nemám crafting table. Lebo ja si pamätám, že na začiatku som hovoril, že tieto crafting table si musím straniť. Keď ich nebudem mať, tak už nič. No, tento tu štierku podkopem. Ideme vypaľovať, ešte mám aj... Dobre. Toto bol, že fakt dobre. Tak, už máme vypečené 4 irony a bam. A tu sú creepery, takže tu odchádzam hneď preč. Lebo nechcel by som vybuchnúť. Hádam, že nikto nechce, ale že to je veľká pohroma. A tam sa spálnu skeleton a neviem, či ma vidí. Ja ho vidím, ale on asi mňa nie, to je slepo. No, Tringelt! Jo! Spawner. Na Wither skeleton? Nie, to sú skeleton. Ja to mám bugnuté, ja som to zabudol. Zase tu torču. Zničiť. Aha, ja som to zničil. Jo. No, tu už také dobré veci nie sú, ešte kosti zoberiem. Ideme ďalej. Toto je docela lak.
No dobre, tak už som sa dostal tu hore. Z tej priepasti. Tu som sa dostal hore, ale neviem, kde sa ide domov. No, podľa mňa sa ide po tej vode, ale nie som si istý. Tak ja to tu ešte trošku preskúmam. Potom by som pošiel hore už. A potom by som si vypekal veci a tak. Mne podarilo sa mi nazbierať veľa diamantov na celý armor, len 16, ale to nevadí, lebo aj tak dosť. Hej, vidím, je to divné, toto vyzerá jak uhlie, či čo to je, ale je to v skutočnosti zlato. Neviem prečo, ale ono sa mi to nejak buglo. Nemám ani tušenie, že čo to môže byť, ale tady to... som sa dostal hore, takže to je dosť dobré. Takže tak, ja tu idem. No, a teraz si idem ešte vypiecť veci. No, zoberiem tu pec, no drevo. A drevo je vzácne, to je jedno. A vypečiem si veci. No tak, ja si z tohto spravím. Pozor. Musím myslieť na veci, takže meč, krumpač si asi nespravím. Nie, drevo, dobre. A ešte si spravím sekírku. Dobre, takže mám sekírku a ostatné pôjde na armor. Super. Toto je super. Nohavice a toto bude musieť počkať. No super, už mám aj na boty. A ešte by som chcela, aby sa to nejak dopieklo. To veľmi nepôjde. Tak to veľmi nepôjde, ale toto je moje posledné drevo, ktoré mám. Dobre, posledné železo sa mi teraz má vypáliť. Prosím! Á, vyjde to. Vyjde to. Takže tak, a teraz si vykraftíme helmu. Pozrite, aký krásny máme armor, aj meč, aj sekírku. No takže tak ľudia, tak toto už bude asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám tento tu diel páčil a ešte raz šťastný nový rok. Veľa zdravia vám prajem a daj like, odber a čus!